Dobré ráno, rodina. Dobré ráno, tu sú chystačky. Stelka ešte kreslila, otoč. A prečo ona je taký počarbaný páper zo zadu? Kaš, to je teta Peťa? Krásna. Krásne dobré ránko, máme veľmi pomerne skoré ráno na nás. Rýchlo sa chystáme, prezliekať sa budem asi až v aute, lebo z dámskych dní som úplne napuchnutá a cítim sa ako žaba. Takže ešte tá cesta do Bratislavy, no to tá by ma zabila. Akože v tom oblečení. Kvôli tomu oblečeniu, tak, aby som niečo neprivolala. A dúfame, že to dneska dobre dopadne. Tešíme sa. Tak ja ti poviem a pôjdeš ku mne a budeš sa na mňa usmívať, dobre? A ručičky si priprav. Pripraviť sa. Pozor. Ideš. No. No tam. Nie, ona je zvyknutá, ona sa stále krúti, hej. Celinka? A môžem si spraviť ešte na tú fotečku, že? No už fotíme, ako vidíte, tak magnolie sú už popadané, veľa toho nezostalo. To podľa mňa môžeš, veď oni aj tak padajú. A bude to ale asi pekné, že to tam bude tak v pozadí, tie popadané listy. No, toto budú krásne fotky. Krásne. Peti, ani sme sa nepozdravili, čauko. Keď chcete krásne foto, choďte za Petronella fotografii. Milujem tvoj tento kabát. Tento? Mhm. Mala niekedy? Mala. Ale že sa milujem. Alebo to bol iný, ale tiež bol takýto fuchsiový. Ale keď ja som to tiež pošiela na farbu. Tá sa ti veľmi hodí, tá fuchsiová. Tu máme teraz sekciu. Sekcia zmrzlina. Super. Perfektné. No gazda. Čo láska. Ty si ináč dneska za fešák, ale škoda, že to správanie trošku si nevieš upraviť. Ale však nič sa nestalo. Vždy pred fotením je stres, to všetko k tomu patrí. Peťa si zase musela pomyslieť, že Ježiši Kriste. Ja som jej povedal, že sa ospravedlňujem a ona povedala, že to majú všetci chlapi. No a teraz povedz, v čom bol zase tentokrát za háčik? Čo bolo vo veci? Vo veci bolo to, že si ma vytočila ty, že si nadávala, že 5 minút si išla pešo. Ňufo, to nebolo 5 minút. Zníl? Do medickej záhrady to nie je 5 minút. Hovorila som to včera, hovorím to aj dnes. A ty si ma potom vytočil čím? Že som ti povedal, že vy ženy neviete ísť 5 minút pešo. Ano. A ty máš dámske dni a necítiš sa komfortne. Ano. Musíš hľadať. A potom ti to vysvetlila aj Peťa. Vysvetlila. Dostal som poučenie, že mám držať hubu. No, presne tak. Vidíte, teraz už je veselý, ale tie začiatky, no to keby ste ale zažili... Ale je to každý rok a každý rok ty sa máš na to pripraviť. A ja sa... Ňufko, ja to zažívam. Nie každý rok, ja to zažívam s tebou každý deň. Áno? A ty čo hľadaš, prosím ťa? Ešte stále ten klobúk? Tak asi ho dobre schoval. Čiže ja som urobila rozhodnutie, že na budúci rok... Že na budúci rok... Na budúci rok ideme zase a zase to všetko nie, zopakujeme. Nie, na budúci rok som povedala, že idem len ja so Stelkou. Dobre. Tak ja budem fialo. Ja som fialo. Teraz ja idem schovať? On je žltý, ja som fialo. No dobre. Aj natáči aj to. Dobre. Ale vy sa schovajte. Nie, my sa nemáme pozerať. No nepozerajte sa, hej. Kam im to mám schovať, aby to nenašli? Jen tí dvaja Gašparovia. Jeden dáme sem za strom. Takto. A druhý strčíme sem do diery. Tak. Počkať, to nenájde. Musím to dať trošku lepšie. Takto. No môžete. Ja som zabudol, jakú mám farbu. Neviem. Jakú mám farbu? Žlotú. To som zvedala, či to nájdete. No, mám vám hovoriť zima, teplo?
Teraz idete totálnu zimu. Totálnu. Stelka. Totál zima. Totálna zima. Teraz teplejšie. Ňufko zima. Stelka. Teplo. Aha. Ja tam svoj načíval. Výborne. A dobre skrýže som spravila, nie? Áno. Teraz ešte. No, a čo vy by ste povedali na to, keby sme sa teraz išli najesť? Poď ešte raz nám dva. Ešte raz. Toho farbu si zás prosí. Žltú. Dobre. Zás je žltak. Dobre. Aké bolo fotiničko? Dobre. Výborné, ukáž? Dúfam, že sa mi to podarí oprať, lebo to sú úplne nové šaty, ktoré som myslela, že budeš nosiť celé leto. Teraz tu bola pani, ktorá sa tu stará o tieto kvety. Vyzerá to prenádherne. Tie tulipány, ak sú to teda tulipány, asi sú. A tam v pozadí vidíte tie orgovány. Nie orgovány, zase som sa pomýlila. Magnólie, ja si ich stále tieto dve milím. A už boli teda opadané, ale vyzeralo to pekne. Tuto je teraz Stelka, chvíľku som jej dala telefón, lebo nám obidvom treba cíkať a čakáme na tatina, aby som prišiel za autom. To bol ten najväčší teda dnešný zádrhel, lebo táto keď má parkovať v meste, to je vždycky tragédia. No vyskúšaj ešte raz. Tak, no trošku máme problém tak akože zdvihnúť zadoček, keď sa snažíme niekam dostať, že? Na to musíme trošku popracovať. Ale nič si z toho nerob, ani maminke to nešlo. No, počkaj. Vidíte, že tu sú všade po zemi tie lístky. Že niektoré už sú také, boli asi aj pomrznuté, Peťa hovorila, lebo majú na sebe také tie hnedé škvrny. Ale ešte ich tu bolo celkom dosť, takže niečo sa dalo porobiť, tak hádam to dopadlo dobre. Teraz čakáme na toho našeho tatina, aby som prišiel s autom, lebo my už sa normálne, že čo? Môžeme trepať s nohami. Áno, trepať s nohami, ale že už sa počúrame. Krabie klepietko. Krabie klepietko. Ryba? No hryzni. A to ešte dve. Na teba? Pilačko. Pali, aké to máme podnočky v vianočné náušničky. Toto. Ne. Ja nejaký to tie Prečo to do seba tak rýchlo láduješ? Nie rýchlo. Videli ste, že sme sa boli najesť v avióne vo Wok Sushi. Ja som si teraz spomínala, že sme tu vtedy naposledy boli a presne tu sme niekde sedeli a rozprávali o tom, že už sa to akože tuším neoplatí a aj tak sme zase došli. A teraz sa už to asi, no neviem, tak či sa to oplatí, či neoplatí, ja ale... Ja poviem pre toho. Keď sa niekto ide trebaržie sám a vie, že veľa vie. Áno. A nechce sa mu dole platiť 7,90 za... Za kolibu. Tak si dáte, lebo teraz to stojí, že od 10. do 3. 8,99. Čo je nárast. Čo je nárast, keďže sme sem chodili za 5,99. Dávno už. A od 3. do večera stojí 10 eur. A cez víkendy a sviatky dokonca 11 eur stojí all you can eat. Plus, keď niekto chce sushi, tak samozrejme si tam priplatí ešte tých 5 eur, či koľko to je. Čiže skutočne už to, tá cena už je dosť vysoká a už toto asi naozaj neoplatí, keď ste viacerí. Tak už tu necháte dosť veľa peňazí. Plus ešte samozrejme pitie a tak.
Ty vyzeráš jak celá mama. No však jen sama to už vieš. My už sme doma a mňa napadlo, že konečne sa osmelím a skúsim púpavový šalát. Už tak dlho som to chcela vyskúšať a nikdy som sa do toho nevedela dostať. Stále som z toho mala nejaké čudné obavy. A teraz som si povedala, že už to skúsim. Našla som aj túto, tuším sa to volá hluchávka. A z toho si skúsim spraviť také smúty. Aj s ovocím. Prečo také škaredé hovoríš, že fuj? Vypýtala si si popalový šalát. Áno, tu ho mám. Idem to skúsiť. Čo ješ tu kyselkavé? Ale dobré. Okoštujem to ja. Ha? Nom, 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 nom.